Nepríjemné až nevľúdne počasie panovalo počas výstupu k pamätníku obetiam lavíny z roku 1968 na Kubínskej holi. Napriek tomu sa viac než 40 účastníkov prekonala a danú púť absolvovala. Aj svetlá naše nech im svietia. Taký názov vyvstal z organizovaného pietného výstupu ku pamätníku obetiam lavíny, ktorá 16. januára 1968 usmrtila 6 študentov z Brna. Na rozdiel od predchádzajúceho roku bolo o čosi menej účastníkov, pritom pozvaní boli všetci tí, ktorí obľubujú transport v zimných horách na tulených pásoch, respektíve peši, ktorí cítia potrebu svojou prítomnosťou vyjadriť spolupatričnosť pozostalým a pripomenúť si obete smrtiacej lavíny. Trasa pochodu viedla po zjazdovke od chaty u Krámerov až ku pamätníku obetiam lavíny, kde spoločne položili venec a vzdali pamiatku obetiam. Nasledoval presun na chatu na Kubínskej holi. Trošku vás asi zaskočilo to počasie, ktoré bolo vcelku nevľúdne na rozdiel od minulého roku. No, bolo, ale tak dalo sa ísť. No, zima je taká, aká je. Nič sa nespravíme. Čakávali ste vyššiu účasť? Účasť sme čakávali vyššiu a hlavne asi kvôli tomu počasiu bola tá účasť taká, ako bola. Čo hovoríme na pripravenosti jednotlivých účastníkov tohto turistického pochodu? Tak vzhľadom na to, že to nie je náročné, ten výstup, ten pochod, tak či skialpinisti, či turisti bez problémov vyšli tam, kde mali. V podstate hlavné je to, aby sa zišli ľudia, a to sa zišli, síce možno v menšom počte, ale zišli sa a pripomenuli si všetkých, ktorí tam vtedy zomreli. No. Čo bude nasledovať? Vyšli ste k samotnému pomníku. Čo bude nasledovať teraz? Ste na chate? No, teraz sme na chate, takže si asi spoločne pripieme na ich pamiatku a pomaly sa poberieme domov. No. 40-ke účastníkov rozhodne padol teplý čaj viac ako dobre. Napriek bolesti, ktorá sa pamätného 16. januára 1968 stala, má podujatie viac než sociálny charakter, kde sa ľudia skutočne spájajú. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.